Čaute kundibádi, moje meno je Miss In, no a ja ťa tu vítam u nového videa, no a som tu s Kubom. a hrajeme Minecraft Annihilation, hráme na Survival Game, čo je Gamerov server, no a toto je prvý diel z Minecraftu z Annihilationu, tak dúfam, že sa vám video bude páčiť, ak áno, nezabudnite mať podpory lajkom, no a chcem dodať, že GTA 5 to nejak neobmedzilo, budem natáčať stále aj GTA 5, ale budem natáčať aj Minecraft. Tak, teraz bude chvíľu hrať Kubo a ja som teď späť. Ospravedlňte ma, že dojedám jednu vec. Takže teraz sa hra začala. Pôjdeme na stred. Tak, dúfam, že ešte tam budú iron bloky. Dúfam, že áno. No tak už ich asi naši zobrali. No jasné, už tam nie sú. Naši chlapci ich už zobrali. Tak. No tak pôjdem do nejakého týmu ich trošku pozabíjať, keď sa mi podarí. Napríklad, taký je toto tým zelený. Tak, už som za chvíľu, no už som u nich. Dobre, vyzerá to, že si tu ťaží a ja ho práve zabijem ho. Do prčic. Dobre, je mŕtvý. Lagy. Ups, ja som si nezobral jedlo, vyzerá to tak, ani on. Jak sa volá MC Barry? Skoro ma zabil. Takže som späť. Asi sa nechám zabiť, ale nie. Áno, ale áno. Veď choď niečo naťažiť. Som tu prišiel do nepriateľského týmu. A tu chcípneš. Á, on má drevený meč a ty máš zlatý. Sice to nie je o nič lepšie, ale... Je mŕtvý. Au. Vidím, že mám jedlo. To keď si ho zabil, tak on ti to dal. Prosím. Nie. Tak. Trošku fail. Aspoň sme si dali raz, 2, 3 killy. Pardon. Ani som si Po nevšimol. tomto dieli natočíme Hide and Seek alebo Bed Wars. Skôr by som dal Bed Wars. Ja hide and seek. Tak dáme obidve, dáme jedno Hide and Seek a jedno Bed Wars. A potom určite Dobre, bude to v jednom natočíme... videu. Áno, a potom určite natočíme GTA 5. Spravedlite sa za tie menšie sekanice. Ale dobre, to lebo stiahujeme jeden súbor, A musíme ho mať. ktorý už je vlastne stiahnutý. To čo bolo? Objavili sme bugy. Idem ich pozabíjať. Zarobíme na to milióny. Sme v škole jeden povedal, Poď sem, Kska. Aj ty zdomrieš. Dobre. Ja nič nevidím, lebo ty to máš tak nahnuté, že sa mi to leskne. Predtým, čo sme natáčali Hide and Seek, on ma zabil. Tento? No nie KS5, ale KS4, tak asi sú bratia, alebo ja neviem. Dobre sme si tu ich pozabíjali.
Inak volám sa Mikey.sk. Áno, požičil som mu účet, aby nebol smutný, že nemá kity. Ja budem držať cez tento Mikey.sk, to je Kubov účet, ale on na ňom už nehrá. On hrá na inom, no a on mi ho dal vlastne preto, lebo ja mám svoj účet, ale na ňo som hral iba Bed Warsy. A som nemal žiadne peniaze, či čo to je, a nemal som žiadne kity, takže by sme nemohli natočiť Annihilation. No tak on mi požičal svoj, kde má kit Scouta a Minecraft. Tak aspoň dá čo. Teraz zase idem na stred. Nechceš dať čo najprv naťažiť? Nie, nechce sa mi. Ja som si nikdy nezažil, keď som tu hrával. I to vám dáme určite do popisku videa. Tento ma teraz zabil. Prosím, má jedlo. Je mŕtvej. Nemá jídlo. Tu skoro... Aha, vidíš? Skoro nikto tu už nemá skauta. Děláš si prdel. Kde tu sú irony a tak? Lebo na To tieto... sú irony. Da chodí ich naťažiť. Nechce sa mi. Čo si tu tak popíjaš spokojne? Pitíčko. Potom dáme si potom ešte jeden hide and seek a jednu bed wars. Čo som to hovoril? Áno, ale bude to v jednom videu a bude iba jeden. Takže bude to tak 10 hodinkové video. Ale nie, Bed Wars môže mať aj pol hodinu, aj hodinu, keď sa im nechcú ničiť postele. Ale Skywars trvá 400 sekúnd. Skywars? Či ježiš. Hide and seek. Tiež má skauta. Hej, Čo zabil bolo? som ho? Neviem. Ale on bol nad vodou a zomrel. To tam rozpleskol. Tak to bylo epický. Máš 4 irony, chodí ich vypaliť. To bylo moc epický. Urob meč. Ani nechápem, ako sa zabil. Píše, že sa zabil pádom, aj keď tomu nechápem. Kto tam napísal? Tu to napísalo. Tomu nechápem. Tu bude vyhľadám na štiku do prčíc. Že chodí vypaliť ten iron. Si urobíš meč. Kúrňa. Pôjdem na nich? Alebo? To zabijú. Aha, máš pravdu. Si pako. Oni nemajú ani jeden scout. Scout som. Ježiš, nebuguj sa prut. My sme aký tým? Zelený, nie žltý. Kundibát. Čau ti kundibádi. Kundibát. Ty za to tými skokmi nám zabiješ. Jas máme najvyšší, ne? Čo? Jas najvyšší. To sa mi zdá, alebo my máme hrať a oni majú niečo iné? Všetci majú hrať. Tak, na čo som tu išiel, nechápem. Chcel si vypaliť iron, nie? Hej, ale chcem si ešte naťažiť jeden a meč a krompáč. Nie, alebo už aj naťažíš 24. Ja sa nechcem. To mi bude stačiť. Keď urobíme tímovú prácu, tak zabijeme aj dáko. Fú. Uvlek je na nic. A vlastne nie. A tu máš hneď pec. Radšej to asi vypečiem tu. Tu si dám jednu polovicu a tu druhú. Kundibát! Gamer 6. Ako to s kebou. Ja viem, ale dúfam, že mi to neukradne. To môže? Hej. Ja to nevypalujem v peci. Ty kokos! Dobre, zabili sme ho. Prosím, nekradni. Čak on má svoje. No tak dobre, dúfam, že to neukradne. Tak ťukaj na to, ťukaj na to. Ale on by... Kde je? Dobre, neukradol to.
Gamer. Neymar. Projekt, pustíš ma na chvíľu? Áno. Mám to rozohraté, takže nie. Keď zomriem. Asi ideme enchantnúť. Tak nájď sa. Dobre. Takže vidím. Niekto tu mal smolu. Pôjdem to enchantnúť tam hore. Dúfam, že padne niečo dobrého. Tak, nie. Tak. Aj tomu vidím, že padlo niečo zlé. Nezničiteľnosť. Tak, ja enchantnem za 9. Oh, shit. Oh, shit. No, aspoň ten krompáč. Aspoň ten krompáč, ale Max nič moc za 9 levelov. Ničia nám. Počkať, musím ísť k Nexusu. Teraz som tu dobre, už nie. Teraz som tu vyliezol. Niekto už obraňuje. Ale choď aj ty. No to ty si kvako. Ty už nemáš melóny. Nemáš? Služaj chleba. Ježiš. Dúfam, že ma tu neodhalia, iba nejakí hackeri. Ale tu už hacky neexistujú. Vlastne existujú, ale nemali by tu používať tie hacky. Auč. Trávička tu narástla. Hej, hej, hej. Čo robíš? Zle. Čo to robíš? Môžeme pustiť ma? Nie. Bože môj, ty si logik. Čo robíš? Čo mi to krádneš zás? Niečo chcem skúsiť. Dáš mi to už? Však počkaj, niečo chcem skúsiť. Ty budeš natáčať GTA 5. Inak teraz, jak budeme natáčať potom to aj Bedwarse, GTA 5, tak bude hrať pardon, ale som trošku nachladený, tak bude hrať väčšinu Kubo. Keďže on so mnou ešte GTA 5. A teraz som sa healoval a ty aj tak. Ježiš. Hlavne nechod, lebo zomrieš. Ja potrebujem ísť, vieš kam? Tam jak máme my hra. Však sa tam dostanem. Čo sa mi smeješ? Ja nie tebe. Som našiel Čo? 64 iron železa. Čo to daj vypaliť? Tak zatiaľ to dám tým. Oni ti to nezoberú? A vtedy ti to mohol zobrať. A teraz nemôžu? Prečo? Lebo som povedal. Ešte to tu je. No tak choď to tam, daj nech sa to na uhlie. On ťa zabíja? Chlieb dáva 2. Je to? Viacej. 3 sa mi zdá.
Urob si z tou brnenie potom full. Urobím. A skús urobiť ešte jeden meč a choď ho. Enchantnem si ho. To je náš, hej. Honza. Tak budeš vyzerať aj ty. To čo je? Nevadí, máme tam irony stále. Kto ma zabíjal? Neviem, ale irony tam stále máme, keby dačo. A keby tam prišiel modrý, on ti môže zobrať irony? Tam ten červený. Nikto mi ich nemôže zobrať. To je dobré. Nechoď tam! A vlastne máme tam irony, takže... Teraz sú všetci naháňané. S takými lagami. Chcem sa ho zabiť, aj keď to je asi nemožné. No choď späť. Potrebujem ho zabiť. Ty kokos! Fuj, aspoň si tu negrgaj. On si negrgol. Dobre, je mŕtvý. No, už máš aj čas brnenia. Zjedz chleba. Hej, tu, uprostred vody, ne? Prečo sa to tak laguje? Že by si dal najväčšiu kvalitu? Jak najväčšiu? Tak to sa mi ešte viacej bude lagovať. Že nechápeš. Ty nechápeš. Ty nechápeš. To hovoríš najväčšiu. Blue a Red zatiaľ majú nepoškodený Nexus. Redi majú poškodený. Jaj. Mi to tak leskne. No, už je toto. A už to máme. To ešte... Hej, to stačí už. Ale nechaj to ešte vypaľovať. Tak. Ešte si urodeláme i sekírku. Aj lopatu, ne? Dobre. To si dám tu. No. A skús urobiť... No, urob si ešte meč a krop. Aha, A hej. skús ho... Veci na luk nemáš. Počkaj, meč. No, jeden Nie. iron. Ešte dve. Tak a teraz... To už vyhodím rovno. No, však ešte... Neviem. Krompač, mám účinnosť 1, to je dosť dobré. Či, počkaj. Efektivita. No, tak... Meč, modlíme sa pre niečo dobré. Šarp 2, šarp 2. Takže na koľkatku to enchantujeme? Tak viacej ako 15 je dobré. Yes! Ostrosti 2. Poď, teraz to dáme. Nie. Čo Bože, dáme? choď aj po melóny, keby došli chleby. Lebo nikdy nevieš. No, so sekerou. Čo za sekirou? To, lebo si budeš miniať meč. Čo má tam nerozbitnosť, nezničiteľnosť, vidíš, ani sa mi to neničí. No, zbieram si tak stack. To bude ešte na dlho. Prečo? Choď ku greenkam, či by si to nedal. A to pochybujem. Prečo? No To sa- akože nezničil by som ich. To je isté. Sám. Asi ťažko.
Tak teraz pôjdem zabiť niekoho. To je len na mini. Tu sú diamanty vôbec. A jak to, že ešte nikto nemá? Teraz sa. Zelený. Tu sú grinky. To nedáš. A Dá, tam je jeden náš. No ale počkaj, lebo... Ďalší naši. No však chod tam aj s nimi. Kašuj na tie melóny. Že Brnko to dáš. Meč máš dobrý. Aha. Sice jeden je zatiaľ na nič, ale aspoň dá. Meč si z toho neurobí, meč mám celkom dobrý. Ty vole, ja sa tu ešte zabijem tým blbým prútom. To sa strašne steká. Skúsim to dať nastaviť. Najväčšie FPS. Aj tak sa to seká. Lebo toto tu sme ešte nestiahli. Nie, no že stopneme to a ideme späť. OK, sme tu. Ani veľmi rozdiel v tom nevidím. Tak si to dám. Tak to stiahni, nie? Aby sme už... Keby si mal lúk. Aj tak by podľa mňa utiekol hneď. Ježiš, ty si pakol. Ups, som ho chcel zabiť, ale... Si ho nezabijem. No, tých by som asi nedal. Tiež majú Brnka. Jeden má aj diamantovú helmu. Ako tam ešte po jeden diamant si urob meč. Ty, už tam ten už má skoro full dia. Jak ich zobral? To musíme dať. Prosím. Jež na nás. Nie, nejdem útočiť. Čo tam robí? Čože si? To je cikán. Už tam je jak veľa? Boty. Si myslíš, že ťa dá? Nie, on mi ho vyžral. Blbec. Ja tak skoro nič nemal. Ja viem, ale Ten co diamantový si videl, jaký má hnusný skin. Jak zombik, také hnusné. Nie pod vodou? Ne. Poďte. Hej, poďte. To si zlo robil. Oni nás dajú. Diamantový je mŕtvý? Nie, to nebol dia. Ježiš, on mi ukradol tie diamanty, fase. Ale však tu sa spawnujú. Ja viem, diamanty. On mi to kradne. Nevadí. Teraz tu sme my. No a už môžeš. Koľko máš dia? 4, ne? 5. Aspoň, že sme obsadili teraz z fáze 14 stred.
ukradol. Rýchlo. Zober 24 dia a choď preč. Alebo nechoď preč, ale urobíš si brnko celé. Ešte jedno diamanty, je diamantov. Nie. Oni ti to kradnú. Nie, zabij ho. Ja ten... Tam bol diamant. Nebol. Aha. On tu stále nezobral si ten dia. To každú 10 sekúnd, alebo jak sa to... Nie, každú pol minúty asi. Rob si aspoň dačo. Tak, a teraz si choď po ďalšie. On to tam kopal normálnym kompačom. Veľa dia. Mal? 8, super. 7, lebo ty si jeden mal. Ostrosť 3. O, Efektivita 3. tak ten mal dobré veci. Hej, haha. Až na brnko to mal. No zase jeden dia. Super, ešte že tu bol. Alebo ešte, že ho nevideli. Aha, on ani nechcel ísť, ani nevedel, že zomrie. Chudák. Nemal sem chodiť. Ty prďo. Koľko ich tam je? Asi 4. Ešte idú pomstiť svojho kamaráta. Nemal sa tam. Tu nás boli dia. Počkaj, Tu sa spawnuje dia, tento kameň. ja viem. Dobrá hra zatiaľ. Hej, to sú... Majky, Zober ho, tam sa spawnul, tam sa... No to už ho zober. Majky SK, dobrá kill aura. Mám te na videu. Jdeš na TS a helperovi zajtra počítaj za banem. Za banem. Kde bane? Ne. Ty vole! Ježiš, a sme mŕtvi, fasa. Nevypínaj hlavne, hej. Dobre. Ok, tak teraz idem ja. Ty kokos. Nemal si mu písať, Pane Bože. Ja som nevedel, že tam príde tento. Dobre, ale písať si mu za to nemusel. Počkaj, ja idem naťažiť. Nemôžeš sa dostať von. No, dobre. Kašľam na to, že to bude dlho trvať, ja to strihnem. OK, sme späť, teraz nám došlo, že ešte v peci máme vypečené. Áno, a našli sme len tak pohodený luk, tak sme ho zobrali. A som išiel, že si vytvorím šípy a zrazu do čestky dal 1-2 staky šípov. Aj viacej, túto máte. Hej, 4 staky. Vidíš, ešte to dám vypekať. Budeme mať nekonečnú zásobu. No hej, môžeme Mega. koľkokrát zomrieť. Ale ja sralo ma s tými dobrými vecami. Počkaj, vytvor však, urob meč. Dobre, zatiaľ idem enchantím na jeden level, luk. Dobre. A to však, a meč, nechceš ironový? Ja si to idem vyrobiť. Tak, okej. Wow, ešte že sme si spomenuli. Počkaj. Tak, tu si naťažím. Tak to máme šťastie. Hej. My to tam máme. Dúfam, že niekto urobí Strange Rush. Tak urob krompač a meč a pôjdeme ho. Takže. Tak. Tak.
tak. A nám už sa nezvyšilo. Ty kokos, čo budem s toľkými aero... Aha, počkaj, môžem si to dať do NDPC. No a to tam čo bude? Čo? NDPC. Ty kokos. Tu, nikto nám to nemôže ukradnúť. Tak s takou šipou. Hej. Ježiš, že som vyhodil luk. Bože, ty si tako. Ešte, že nám ho nikto nezobral. Ale však vytvorili by sme si nový, nie? No ja, máme tu celkom dobrý enchant. Pardon. No teraz choď enchantnúť ostatné veci. Už sa nedá, iba toto. Môžem iba ostrosť 1, super. Už si viacej nemôžem. Nie! Ja som vedel, čo robím. Dobre, takže pôjdem na stredanie, koho zrobiłem a dám zahrať Vysovi. A skúsme tam naťažiť opäť diamanty. Nejak to vyskúšame. A keby robili Stranger, tak sa vykakám na diamanty a pôjdem... Vykakám. Čo sa stalo? Nič, Jak bol by tam? Je tam takto? Zostrel ich šípom, keby tam takto bolo a ujdu. To si nemal robiť. Ty si logik. Bežať, rýchlo. Dobre. Nás zabijú, tam ma porazí. A teraz ich privedieme. O, dobre, on ich zapalil, idem zase tam. On ich zabil. LOL! Až aj dia brnko mali. Jak proti utekajú. Toho tu. Podoň ho. Sú tam aj dia veci. Škoda. Ale máme... No nech to všetkých vykillil. Počkaj, čo je v čestke? Tam je čestka. Pozri sa, čo tam je. Počkaj. Čestka? Nič. Dobre ich vykillil ten. Fáza 4. Rasher Erik. Jednotka. O, povedz mi, nám hodí dia. O! Máme dia. Díky. Aj keď mám, ale poďakujem sa mu. Si to urobím z toho Sharpness 2. No, ostrosť. Ty, aké blbosti. Pomôžem našemu, no toto mi ani netreba. Pomôžem našemu super týmu, ako on pomohol. Ty kokos, my už tu nemáme miesto. Musím vyhádzať blbosti. Nechaj ma. No, Ešte zabijem takoho. A dám ti. Luk? Nikto tam není, poď. Sú tam diamanty, poď. Ešte na strede, úplne v strede sú diamanty tie dve. Viem. Ticho, takto som to videl. Koľko dia? 8? Čakaj. Tam som ešte nevyťažil. Aha, vyťažil. 7, ježiš, 1 dia. Do chestplateu. Ale aspoň nám to teraz nikto nekradne. Hej. My máme najviac Nexusu. Hej, od prvej fázy nám nič neubrali. Čo máme 70 do 70. Ja viem, ale vtedy nám hneď v druhej sme mali 70 a odvtedy nám nič neubrali, však to je aké dobré. Jaj. Tá hej, lebo sme naj. Keď budeš mať full diam. Takto ťa bije. Choď preč. Zober meč, abo lúk. Nesmieš im nechať tie dia veci. What? Ty kokos, to čo bolo za hackera?
Ďakujú, Mori. Ty zomreš. Viem. Rýchlo. Ty kokos, no to čo mám robiť? Rýchlo si doplň HPčka jedlo. Otoč sa, aby si videl. Počkaj, nech sa ti aspoň trošku doplní. To čo bolo? Ja zabijuj. Choď rýchlo do On ma Počkaj, teraz zostrelil. nechaj mňa. Aj. OK, tak ideme. Okay, tu kde sme mali tam. Idem si po to železo. Zober si iba polku. Iba polku. Tak vezmem celé a Ježiš. Čo, hraj ty. Tak, aby nám vystačilo. Toto bude 36. dosť dlhá hra. No, Kde máme? dobre. Nie! Ber šípy, keby sme našli luk. Luk si vytvoríme. Tak. Díky fase. Napíš, či nemá nejaké dia. Fase. Tak to som skoro už plný. Blue sú chvíľu vyradení. Pôjdeme na nich. Hej, ale najprv si skúsi ísť na stred potom, hej. Ty mi máme 50 Čo? Nexusu. Čo? Kde máme Nexus? Či tam niekto není? 50. Ale že kde je? Lebo ja toto mapu dám prvýkrát. Tak. Ešte, ne, lopatu netreba. Lopatu, ne. Tak. Dobre, a teraz... Počkaj, tam to čo bolo enchantnuté? Tam bol ostrosť 4, dačo tak. Efektivita 4! Lopata? Hej, To... však to je to mega silné. A to s tým aj takoho zabijeme? Hej, ne. No to je asi ťažko s lopatou zavraždiť ako... Však dáš mu do hlavy. Účinnejšie než meč, ešte chvíľu, tam minútu prežíva a vykrváca. Ale keď mu dáš lopatou po hlave, do sekundy je mŕtvý. To čo asi efektívnejšie. Aj lopata je dlhšie, že keď ty pôjdeš na ňo s lopatou, on na teba s mečom tam dá po hlave. Hej, ale ukážem ti, aké to je rýchle. Chcem jednotkový blbci. Nie, teraz tam nepadne. No, jas prerazenie. Prosím. Jas ostrosť. Teraz ti ukážem, aké je to rýchle, mega rýchle. Uvidíte všetci, čo ste nikdy nemali efektivitu. Minecraft štvrtýkrát v živote. Dobre. Ale všetko sa tam vracia. No, však to je práve, že dobré. Tak to má byť. Nič ničím. Žak. No užiť, ťažiť dačo. Čak co to? Na tom sa naexpím fajne. A na Jigizu XP. Napríklad na krompáč. Jaj. Alebo na celé brnko. Tieto blbosti už mi netreba. Zase kopu šípov. Biliarda. Začneme cez 50 minút. Ani ne.
Efektivity 2, super. Onda choď na stred, keď tam nikto nebude. Počkaj, tak po jednom, na jeden level enchantnem všetko. Ochrana 1, ochrana 1, ochrana 1. Ochrana 1 je dobrá? Ochrana 1, super. Keby sme diamali. Jak zomrem, tak pôjde Miško, Mišánek, Mišo. On si zomrel Myslí? asi 5-krát. Hej, ale ty si išiel a potom si povedal, hraj ty. Teraz ti nedám, lebo mám super veci, ne? To čo? On hovorí, on zomrel. Keby zomrel. Počkaj, do prčíc, jak to bol hacker? Ne, nebol to hacker. Že mal enchantnuté veci a full dia. Joj, prečo mám takú small food? Poď, zober ich. Aha, on ich zobral. No už mi daj. Tam je. To je taká lanka. Však on ani meč nemá. A ja ho nejde zabíjať. Prečo? Ok, tak idem ja. Dúfam, že ešte nejaké tie irony tam... Nie, už si neberaj rovný. Prečo? No ty hneď zomrieš. A ty si nezomrel? Ne. Tak si mal kopu veci a hneď si zomrel. No dobre, tak si ich zober. No, počkej, tak... Ale zober si iba polku. Hlavne si už zase neťaž. Však dobre, počkej, zoberieme... Ale zvolíme. Koľku. Aha, helma hneď. Á, počkej. Alrighty. Ty ale teraz si chcel hrať, povieš mi, hrať si. Počkaj, oni chcú ísť Stranger až. Jak vieš? Aha. Tam idú tí. A im íď pomôcť na blue. Si videl tých modrých? Nie. Do prdele, Nexus. Tak. Ten Jakub im dáva. On ich zabil iba tých, čo tu išli na nás. OMGB. Dáš čo Jakube? Že mu napíš. Jemel si chcel napísať, nie? Počkaj. Jak si nedal š. Nie sme zelení, nie? Nie, my sme yellow. On sa tu sekol. Enchantnutý. A vždy enchantnutý. A dobrý je. Pozri sa. Oni nie. Ale lepšie než mieš.
Hej, aby ste vy prišli k nám potom. Toto bude dosť dlhý diel. Hej, sa ti to tam bude chcieť dávať? Tá, také 3 hodinky za to bude dávať na YouTube. Ešte potom Bed Wars a GTA. Oni majú Strange. Počkaj. Ja sa vám ospravedlňujem za to čierne, čo máte po bokoch, ale dúfam, že vám to nevadí. Ja to nebudem písať. Dobrý meč vyhodil. Aha, nič. Dobre, Jakub si dáva green. Dobre, zničil ich frajer. OK, takže už len blue dáme do light. Oni ho zabili, Jakuba. Hej, Chudák, on prišiel všetky veci. hej, akurát dal, dobre ich zničil. Ideme s ním Strange, až to je ten, čo vtedy vyhnal všetkých tých diamantových, vieš. Dobre. Dúfam, že si to dobre budeme dávať. Musíme to dať, bo mňa porazí, keď to nedáme. Na modrých. No poď. Poď, prosím, musíme to dať. On vie, kde ide. To asi hej, keď nás vedie na modrých. Kto je taký kid? My ideme iba 4 full aeronáci. No, čak Jakub už zomrel, on by tiež už išiel. Ale máš aspoň diameč, aj keď. Ja s diamečom dávam na ranu, takže dobre. Takže nemali by ťa zabiť, aj iba 2 možno. Čo? My ideme iba 2? Ne. 3, 4. Kde ide? Neviem, či vie vôbec, čo robí. No, asi vie. Nič je červený. No, už nie. A sme prví. Ničia, kto ich ničí? Neviem. No, stavaj. A čo robíš? Ale Poď. nás... Poď, daj ho! Jo! Už iba my zničíme modrých. A je to. Modrí si podľa mňa už podávajú nás. Poď, rýchlo, to dáš. Dávajú si nás. Ale idú už ku nám podľa mňa. Alebo bránia. Podľa mňa bráni radšej. To je tiež blbec, na čo ide na... Prd. Nie! Čo? Však dobre robí. No, hej, poď. Nie, poďte. Jede! Však... No, bráň! No, Nech on dobre. Tam to hodí. Poď. No tu, dobre. No, čo? Ježiši, oni ich už ničia. No, čo robíš? Však dobre. Jasné. Však ich ničil. Ty vole. Čo? A čo ich zničil? My sme si chceli ešte dať za... My sme ich chceli pozabíjať ešte. No ale hlavne, že sme vyhrali, nie? Tak to bude pre prvý deň